Ahoj, Jimin. Máme tu ďalší deň. Dnešný druhý deň sa ako volá? Útorok. Výborne. Včera bol pondelok a zajtra bude streda. Tak si poďme povedať tie dni, ako idú za sebou. Pondelok, útorok, streda, štvrtok, piatok, sobota, nedeľa. A mne sa celkom páči, keď si to hovoríme aj tak zrýchlene. Tak poďme si to skúsiť povedať rýchlo. Pondelok, utorok, streda, štvrtok, piatok, sobota, nedeľa. Výborne, super. Tak skúsme ešte takým normálnym tempom ešte raz. Pondelok, utorok, streda, štvrtok, piatok, sobota, nedeľa. Super. A dnes by som chcela začať čítanie tak, že ťa poprosím, aby si si zobral nejakú knihu, hoci akú, ja mám takúto. A skúsime si dať tú knihu na hlavu. Tak. A budeme ju držať, vydržíme to, aby nám nespadla. A keď sa nám objaví nejaký obrázok, tak vytlieskame slabiky. Dobre? Povieme to slovo a vytlieskame slabiky a musíme dávať pozor, aby nám kniha nespadla z hlavy. Tak poďme, skúsime prvé slovo. No, čo to je? Pero. Tak ideme vytlieskať. Pero. Nespadla ti? Výborne, tak môžeme ísť na ďalšie slovo. Čo je toto? Veža. Tak ideme vytlieskať. Veža. Dobre. A skúsme ďalšie slovo. Čo je toto? To je medovník. Medovník. Padla mi. A tebe vydržala? Tak skúsime ešte posledné slovo. Napríklad, čo je toto? Objevame sa tým. Je to vejar. Tak ideme vytlieskať. Vejar. Super. Tak sme si troška vytlieskali a môžeme sa ísť pozrieť do pracovného listu. V prvej úlohe tu máme všelijaké obrázky a máme ich spojiť so správnou slabikou. Tak si poďme prečítať slabiky. Me, ve, se, pe. Takže napríklad toto je medovník. Medovník. No na akú slabiku začína? Me. Výborne. Me ako medovník. Tak to spojíme. Tak to spolu. Super. A napríklad toto je veža. Tak s ktorou slabikou to spojíme? Veža. Na začiatku je ve. Tak to spojíme. Výborne. A ďalej budeš pokračovať. Vždy si najprv povieš, čo je na obrázku a potom to spojíš so správnou slabikou. V druhej úlohe sa dostaneme na hrad a tvojou úlohou je prečítať všetky tieto slabiky. Na tomto hrade a aj na tomto hrade. Potom sa dostaneme do kráľovskej veže a aby sme mohli zísť z nej dole, musíš pekne prečítať všetky slovíčka, aby si sa dostal až dole. A v poslednej úlohe máš prečítať vety. Tak nech sa ti darí. A na matematike začneme zase s ďalším číslom. Aké je toto číslo? Je to číslo 9. Výborne. Ukáž aj ty na prstoch 9. A aj takto vyzerá číslo 9.
Ale pozor, keď sa postavíme na hlavu, tak to vyzerá ako číslo 6. Pozri. Tak poďme naspäť. A máme zase číslo 9. Tak poďme si ešte na našich prstoch porátať až do 10. Od 0 až po 10. Takže 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A naspäť 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Výborne. Tak sa poďme pozrieť do pracovného listu. V úlohe číslo 1 si precvičíme písanie čísla 9. Môžeš najprv obtiahnuť prstom a potom si zober tri farebné farbičky a každou farbičkou raz obtiahni to číslo 9. Dobre? 1, 2 a 3. Potom si zoberieš obyčajnú ceruzku a pekne napíšeš krásnu veľkú deviatku. A toľko deviatok, koľko sa ti zmestí. V úlohe číslo 2 spočítaš, že koľko je všetkých slimákov. A to zapíšeš sem. Potom zistíš, koľko slimákov ide doľava. To je ktorá strana? Tam či tam? Doľava je tam, tým smerom. Potom zistíš, koľko slimákov ide doprava. Tým smerom. Potom zistíš, koľko slimákov je zelených a koľko slimákov má hnedú ulitu. Hnedú ulitu. Tento má šedú, že? A tento má oranžovú. A pekne zapíšeš. A v tretej úlohe si zoberieš zošit a do zošita nakreslíš 9 trojuholníkov. Takže napíšeme 9 a 9 trojuholníkov nakreslíš. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. A potom budeš ďalej pokračovať. 7 štvorcov. Napíšeš 7 a nakreslíš 7 štvorcov. 9 jablok, 8 čerešní, 6 kruhov a 5 hviezdičiek. A v druhom pracovnom liste si znova ešte precvičíš písanie čísla 9 na celý riadok, na obidva riadky. A potom tuto ťa poprosím, že by si skúsil nakresliť ty sám ruku. Nakreslíš ruku 2, 3, 4, 5 a aj druhú ruku. Raz, 2, 3, 4, 5. Teda táto je smiešná. A vyfarbíš 9 prstov. Dobre, vyfarbíš 9 prstov. A tuto v tejto úlohe budeme trocha počítať. 5 prstov plus 4 prsty je spolu 5 plus 4 je 9. Tak pekne zapíšeš. A potom skúsiš aj vypočítať tieto spodné príkladíky. Tak sa budem tešiť na tvoje odfotené, vypracované úlohy.
A už nám zostáva iba písanie. Aké písmenko sa teraz učíme písať? Je to veľké písané P. A keďže je to veľké písané P, píšeme ho buď na začiatku vety, alebo ním píšeme mená našich kamarátov. Tak skús nejaké meno povedať na P. Výborne. A toto je aké písmenko? To je malé písané P. Výborne. A to píšeme hocikedy, len nie na začiatku vety. Tak skús povedať nejaké tri slova na písmenko P. Prvé povedz. Teraz druhé povedz. A povedz aj tretie písmenko na slovo na P. Super. Tak a znova, aby sa nám dobre písalo, sa rozcvičíme. A dlho sme neboli v filharmónii, dlho sme už nehrali na žiadny hudobný nástroj, tak si môžeme dnes zahrať. Tak sa pripravíme ako pán dirigent, pripravíme ruky a rozozvučíme orchester. A prichádzajú na rad husle. Hráme na husličky. A teraz na píšťalku. Výborne. A teraz na priečnú flautu. Výborné. Na bubon. A na klavír. Ukončíme náš koncert. Správni dirigenti. A hotovo. Výborne. Tak poďme sa pozrieť, čo budeme písať. Tak v prvej úlohe si preopakujeme písanie veľkého písaného P a malého písaného P. Pekne na celý riadok. V druhej úlohe budeme už písať slabiky aj s kamarátmi, aby nebolo to písmenko P samé. Sa strieda veľké, malé, veľké, malé, veľké, malé, veľké, malé. A zase na celý riadok. A tuto v tejto úlohe budeme potrebovať farebné ceruzky. A máme tu napríklad veľké písané P, tak ho zafarbíme a musíme mu nájsť kamaráta, ale tlačeného. Tak hľadajme, kde je veľké tlačené P. Aha, tu je veľké tlačené P. Tak ho vyfarbím rovnako a spojím. Potom si napríklad zoberiem, toto je čo? Malé tlačené U, vyfarbím a nájdem písaného kamaráta, písané U. Aha, tu je. Tak tiež vyfarbím a spojím ich. Takto pospájaš všetkých kamarátov vždy inou farbičkou, aby sme to mali prehľadné. A potom, keď to budeš mať hotové, odfotíš a pošleš.